Dnes riešime krízu. Kurva, kde je banán s prcou? Kde si? Alinko, ale exekútor. Tu je. Sadnite si. A prečo? Čo sa rieši? Sadnite si. Milí moji, keďže sa už nemôžeme pozerať, čo sa v tejto rodine deje, a nemôžeme sa pozerať na to, ako všetci serete na to, rozhodol som sa, že to začnem riešiť sám. Nemôžem počúvať vety typu kurva, prečo nemám peniaze, kurva, prečo nemôžem telefonovať. Došiel som na možnosť, ako sa z tejto sračky dostať. A čo urobíme? Prepáme pendolino, alebo čo myslíš? Banán, ako chceš to pendolino prepadnúť? Varako tety Margy? Ne, my začneme pracovať. Čo? Ja propagandem. Všetci sadnú, Pipi daj ty. Ja? Kase! Sedí. Povedal som, že všetci začneme pracovať, takže všetci začneme pracovať. Ali, ale však mňa sa to netýka, ty si hovoril o práci. Povedal som, hotovo. Ale Alinko, počúvaj. Ja si tú robotu robím dobre. A prečo by som mal ísť ja ešte aj robiť nikam? Ja robím u teba, ty si sa mnou spokojný. Tu doktor všetko vyrieši, keď má problém. No? Neboj. Áno, zase si to ne. A ty čo voláš? Alebo, že by som ani ja nemal robotu? Čo? Ty máš robotu? Ja si robotu robím dobre. Ale povedal som, že budeme pracovať všetci. Banán, Pipinka, Béla, všetci. Pán Alinko, musím povedať, že takto múdro som vás ešte nikdy nepočul hovoriť. Vážne, klobúk dole. Áno, áno. Budeme pracovať, lebo práca šlachtí. No tak moment. Šlachtí iba ducha. Telo môže šlachtiť iba chlast. Alinko, ja mám taký pocit, že ti to celé dolalo na hlavičku. No, poviem to slušne. Veď ti z toho náhodou. Banánko, ani mi nedrbe, ani mi nič nedolal na hlavu. Povedal som, že všetci začneme pracovať. No a ako to spravíme? No ako to spravíme, krtek? Však Alinko zavolá svojim kamarátom a ten nás zamestná. Tak za A. Zavolať môžeme akorát tak z okna, lebo došiel nám kredit, však Pipinka. Čo ja? Čo zase ja? Za B. Volať nikomu nebudeme, lebo všetci známi, dokonca aj známych, aj mne, Alimu Krasňanskému, sa vystrali na nás, lebo ten vytrbaný šoš ovládol celý Medier a okolie. Trošku blbé, čo? Alebo ticho Béla. Tak pozvedaví. Neskáču do reči, dobre? Tu si daj pivečko. No dobre, a čo je za C? No za C. No, spravili ste po A a po B a tak sme zvedali, čo je po C. No za C, ja za C počúvam vaše nápady. Ježiš, toľko hovoríme o práci, až som z toho unavená. No, to by si naozaj mala trošku oddechnúť, Pipinka, Ja mám návrh, priatelia. A čo keby sme my, ja, pán Alinko, pani Pipinka a pán Banán išli na úrad práce a tam každý podľa svojich možností sa zamestnali. Čo vy ste na to povedali? Čo? Čo ty máš v hlave na čisto vymetané, krtek? No už vidíme, jak Alinko stojí v tom jeho bielom obleku a pýta sa vedúcej, nemáte pre mňa nejakú robotu? Alebo slečna pani, nemohli by ste pre mňa niečo spraviť? Nejakú robotu vybaviť? Pán
No naozaj mi viac potešilo kúkať, sa ako Pipinka vypadám tu otáznik. Viete, ak by všetci kúkali, čo všetko dokáže vysoká školáčka? Náhodou. Ježiš, tam sa vyplňajú formuláre? A on tak ja tam nepôjdem. Milánko, vybav konečne ten telefón. Môžeme volať akorát tak 112. To sú hasiči, policajti a pohotovosť. Hasiči nejsme, policajti chvala Bohu též ne, ale náš Biela je. Ježiš, ja viem, však Biela je lekár a na 112 môžeme volať aj pohotovosť. Čo to máte vymetené už tie hlavách? Jasné, Beláka? Však jasné. Neskáč mi do reči, dobre? Prepáč, Banán, prepáč. Jasné, že Bela by mohol byť celkom dobrý pohotovostný lekár. Čo blbnete, ja nejsem pohotovostný lekár. Tak záujme rodiny a telefonovania budeš. No, a prečo Nebudem. No a prečo by si mal byť ty pohotovostný lekár? No nevím. Ja! No. Jak prečo? Uvedom si, že keď bude niekto volať do Medera 112 a bude potrebovať lekára, prepojíme ho na nás, čiže Teta Margit bude distribuovať všetky hovory. Tvoja mama. Moja mama. Tvoja mama Moja sa mama sledla na istú ruku. povedal sa ti tvoja mama. Jaj, nastrkovala. Bohužiaľ, záujme rodiny to musí robiť. A čo budeme 112 akože, alebo čo? Presne tak, my budeme 112. Ári Krasňanský budeš 112. Bohužiaľ, nič druhé nás dostávaš. Dnešnej kríže musíme robiť, čo nás dostáva. Mama! Moje, Mama! čo sa tu tak Mama, kričíte? Mama! Sada sa tegedy. My tu máme Tegedy. tegedy. Mama! Kolega, Tegedy. dajte si, nebojte, ja som taký nervózny. My tu riešime krízu. Čo teraz? Mama, sadni. Prčo? Dobre, ja sa Prčo? prcenka postýma. Daj do specaku. Ja to môžem celé. Nič. Ja vás môžem celú vašu rodinu, vlastne pošlu. No, a sme bez banána. A čo sa vráti? Margit, vybav to. Potom. Ne, teraz. Idem pohľadať banána. Pán Banán! Okamžite. Alinko, ty sa chcete povedať. Banán, vybav si tvoju mamu. Nech si odnese ten cegedín, my ho už máme až nad krk. Mama! Ja som ti povedal niečo. Počkaj, ty si moja mama. Ty som nemal, ja viem. Ale teraz tu riešime túto Ali a jeho veci, krízu. Tak by si mohla zebrať ten tvoj cegedín a ísť s ním preč. Dobre, tak ja si ho zoberiem a už sa nikdy nevrátim. Nebudú. Chvála Bohu. Poďte preč. Ale Bohu! Dále vykašľať. Ahoj.